Bežať, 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 bežať. Ráda. Samo, poď! Jak tam sedí, nohy má. A čo Matúš? Nedýcham. A to tam to drží, aha. A tak za to, že jak sú podvážení. Áno. Dobrý vietor je teraz. Á, není, to je. Prečo? Silný? Slabý. Mirko? No poď našim dolku dole. Jak máš ty barák, tak je tá veľká, jak dátavate ten barák, tak je taká veľká lúka. Na Dražovsku. Áno, áno, áno. No tak tam poď. Áno, idem dole. Dobre? Dobre, ja to No už po vetre dá. Ale vidíš, že má ešte mokrý ten. Aha. Sponzor ide hore, vieš.